Mňau! Nenávidím tvoju švinskú chladnokrevnú povahu. Múrko, ale veď ona u nás bola iba v dočasnej opatere. Buď ticho, ja som jej otec i mama zároveň. No dobre, Múrko, už je čas. Rozlúč sa s Kamkou, čaká nás dlhá cesta do Bratislavy. Segiňatko moje, si z nej urobil paštekárku namiesto poradnej východňarskej mačky. Fuj, teľo sme ešte pekne nabavčali, spolu sme papkali a teľo še me nacicala na pražno, cahala jak kompresor a ja som nenamietal. A teraz to všetko šekneš. Pampi, rozlúč sa s Kamkou, dobre? Kamka, serus Dreyfus, pamätaj, domov je tam, kde se ľubia. Maťo si určite vybral rodzinku, kde budeš ľubená. Šťastlivý život si prajem. Kamka, ja ti zavidieť, ty už máš svoja rodina, ja ešte svoja nemať. Ty užívať život na plný dušok. Mňau, ďakujem, Svorka. Maťkovi za zachranu, keď ma našiel v areáli nemocnice. A vám za skvelé spolunažívanie. Čavky, havky, mňavky. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Toto je môj nový domov. Mám tu novú kamarátku Ami. A budeme mať si terasu prerobenú na mačacu volieru. Jupi!